Milí diváci, je mi cťou sa vám dnes prostredníctvom televíznych obrazoviek prihovoriť z krásnej rezidencie jeho excelencie slovenského veľvyslanca pána Andreja Drobu, ktorý nás sem veľkodušne pozval a prezradí nám, čo to o svojich kariérnych začiatkoch a taktiež o plánoch do budúcnosti. Pán Droba, predtým, než sa porozprávame o vašej role slovenského veľvyslanca tu v Kanade, povedzte nám, ako dlho pracujete pre Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky? Som na Ministerstvo zahraničných vecí nastupoval na jeseň roku 1998, to znamená, že v diplomácii som niečo vyše 16 rokov. Aké funkcie ste mal možnosť v rámci verejnej správy a diplomácie zastávať? Po nástupe na ministerstvo ako čerstvý absolvent Ekonomickej univerzity v Bratislave som asi po trojročnom pôsobení na ministerstve v ústredí odcestoval do New Yorku, kde som pôsobil na našej stálej misii pri Organizácii spojených národov. To bolo v rokoch 2001 až 2005. Následne po návrate do Bratislavy v roku 2005 som bol riaditeľom kancelárie štátnej tajomníčky, odkiaľ som v roku 2007 odchádzal do Washingtonu. Na našom veľvyslanectve som pôsobil ako zástupca veľvyslanca. Do Bratislavy som sa vrátil v roku 2011 a na isté obdobie som pôsobil aj v kancelárii primátora hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy ako vedúci oddelenia zahraničných vzťahov a protokolu. To znamená, mal som možnosť vyskúšať si aj takú tú mestskú diplomáciu. A v roku 2012 v apríli som nastúpil ako riaditeľ kancelárie súčasného ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky pána Miroslava Lajčáka. Takže prešiel ste viacerými funkciami. Ktorá vám tak najlepšie sadla podľa vás? To je ťažko povedať, pretože každé pôsobenie človeka v istej miere kreuje, formuje, každého niečím obohacuje. Je dobré, keď si človek prejde rôznymi skúsenosťami. Ja som teda veľmi rád, že som mal možnosť vyskúšať si aj multilaterálnu diplomáciu pri OSN v New Yorku a takisto teda tú bilaterálnu reláciu, ktorú som robil v Spojených štátoch amerických vo Washingtone. Obidve sú niečím osobitné, niečím špecifické. V každej tej pozícii je človek v inej fáze kariéry, v inej fáze života. Každú z tých pozícií som robil s veľkým nadšením a odhodlaním a každá ma posunula niekam ďalej. Tak presuňme sa teraz k tej téme slovenský veľvyslanec v Kanade. Začnem tak všeobecnejšie. Podľa vašich profesionálnych skúseností, aká je hlavná úloha alebo také hlavné poslanie veľvyslanca? Veľvyslanec zastupuje a ochraňuje záujmy svojej krajiny a jej občanov v krajine, v ktorej pôsobí. V istom slova zmysle je tvárou a reprezentantom krajiny, ktorá ho do krajiny pôsobenia vyslala. Vo veľkej miere sa podieľa na kreovaní vzťahov medzi oboma krajinami. No a samozrejme je ten, ktorý tej relácii mal vnášať ducha, mal vnášať dynamiku, mal by sa snažiť identifikovať príležitosti, ktoré sa ponúkajú pre obidve krajiny spolupracovať efektívnejšie, intenzívnejšie, lepšie. No a samozrejme našou úlohou je takisto sa starať o Slovákov, ktorí do tej ktorej krajiny cestujú buď ako turisti, alebo tu našli svoj náhradný domov. Vaša rezidencia a pracovné sídlo sú síce situované v hlavnom meste Kanady, ale nie ste vzdialení ani ostatným slovenským komunitám v Kanade. Samozrejme je podstatne jednoduchšie cestovať za krajinami do Montrealu a Toronta, ako cestovať za krajinami do Calgary alebo Vancouveru. Ale budem sa snažiť, aby aj Slováci, ktorí žijú v týchto vzdialenejších častiach Kanady, vedeli, že teda majú v Ottawe slovenské veľvyslanectvo, že sme tu pre nich. A budem sa snažiť naše služby, teda najmä tie konzulárne služby, priblížiť aj im. A čo sa týka vzťahov Slovenska a Kanady, ako ich momentálne vnímate? Aké sú? No Slovensko a Kanada sú veľmi blízki partneri, spojenci, priatelia. Tie vzťahy sú naozaj vynikajúce. Veľmi úzko spolupracujeme v rámci NATO, v rámci OSN, v rámci ďalších medzinárodných organizácií. Ako som povedal, na obidvoch stranách existuje záujem o tesnejší a intenzívnejší politický dialóg. Ja som rád, že na jarné mesiace budúceho roka pripravujeme návštevu nášho ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí pána Lajčáka sem do Kanady. Bude to jeho oficiálna návšteva a verím, že po nej bude nasledovať viacero ďalších návštev na vysokej úrovni, jednak z Kanady na Slovensko alebo zo Slovenska sem do Kanady.
A v Otave ste ešte relatívne krátko, niekoľko mesiacov. A mal ste už možnosť navštíviť aj iné slovenské komunity v Kanade a aké boli vaše prvotné dojmy? Mal som možnosť sa stretnúť so Slovákmi tu v Otave. Pred 2 týždňami som bol v Toronte, navštívil som toronských Slovákov. Minulý víkend som bol v Montreale, kde som na plese štipendistov Kanadsko-slovenskej asociácie profesionálov a podnikateľov odovzdával v mene vlády Slovenskej republiky 2 štipendia. Chcem a mojou túžbou je, aby ma Slováci tu v Kanade vnímali. Chcem, aby vedeli, že teda sú pre Slovensko, sú pre mňa veľmi dôležití, že Slovensko na nich nezabúda, že Slovensko si váži ten ich konkrétny príspevok k formovaniu tých vynikajúcich slovensko-kanadských vzťahov. To znamená, ja sa budem snažiť tráviť toho času čo najviac a každú možnosť a príležitosť, ktorú mať budem tráviť s našimi krajami. A myslím si, že slovenská komunita v Otave vám na toto určite poskytne priestor, pretože my sme tu relatívne aktívni. Len pred niekoľkými týždňami sme mali na slovenskom veľvyslanectve výstavu pani Jany Jablonovskej. Prezrate našim divákom, či sa môžeme tešiť aj na ďalšie podobné akcie pod záštitou slovenského veľvyslanectva. Áno, určite áno. Prezentácia kultúry Slovenska je absolútne nedeliteľnou súčasťou toho, čo veľvyslanectvo robí a má robiť. Už v tomto období máme pripravený plán kultúrnych podujatí na najbližší polrok roku 2015. Chceme dávať priestor a budeme dávať priestor úspešným umelcom, ktorí zo Slovenska prišli do Kanady a tu sa teda uchytili a etablovali. To znamená, v princípe každé 2 mesiace budeme prezentovať diela, tvorbu niekoho zo slovenských umelcov. Takže naozaj ako v tej kultúrnej oblasti sa veľvyslanectvo teší obľúbe a podpore krajanskej komunity a pre nás je veľkou cťou práve krajanom prezentovať našich úspešných umelcov, ktorí pôsobia a tvoria tu v Kanade. Pán Droba, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si na nás dnes našiel čas a do budúcnosti vám prajem veľa úspechov a najmä veľa príjemných stretnutí s krajanmi v Otave a tiež aj s Kanaďanmi. No a keďže sa blížia Vianočné sviatky, tak by som vám aj celej vašej rodine rada zapriala šťastné a veselé Vianoce. Ďakujem veľmi pekne, veľmi ma tešilo, bolo mi cťou vás tu privítať. Teším sa ja na ďalšie stretnutia a takisto vám, aj všetkým vašim divákom prajem pekné a pokojné Vianoce. A verím, že aj naši diváci ocenili túto príležitosť vidieť vás prostredníctvom televíznych obrazoviek a niečo sa o vás dozvedieť. A ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť, majte sa pekne.